Zjavenie panny Márie Bernadete Subirusovej v Lurdoch ovplyvnilo osobne nielen jej život. Pamätáš si, čo ti povedala pani? Každé jedno slovo. Zopakuješ nám tie slová, Bernadette? Pri jaskyni som bola viackrát. A pani mi povedala veľa vecí. Vplyv tohto nezvyčajného zázraku sa tiahne naprieč storočiami. Ľudia, stretajúci sa s jej príbehom, si zároveň kladú otázku. Veda či viera? Nemusíte byť odborníkom na to, aby ste spoznali, že je úplne zdravá. Chcete povedať, že tá jej choroba zmizla bez stopy? Nezmizla. Vaša dcéra nebola nikdy chorá. Ale veď, to predsa nie je možné. Mohol by som tvrdiť, že sa tu uzdravila, ale bolo by to smiešne. Nikto sa neuzdraví za 3 dní. Druhú časť filmu Lurdy sledujte v premiére v sobotu večer a v repríze v nedeľu popoludní vo vysielaní televízie Lux. Prosím nás hriešnych, teraz i v hodine smrti našej. Amen.